Toto je tá ľudová pesnička o Prievidzi. Daj mi hal. Vy tu dva stojte. A keď ukážem takto rukou hore, tak prídete ku mne a zaspievame Prievidza. Dobre? Ľudová pesnička o Prievidzi sa volá Prievidské dievčatka. Prievidské dievčatá, tie sú krásne, majú žalúdky plné neprázdne, lebo je raj fajzen v Prievidzi. To bola strašná pesnička. Vy dvaja, dajte mi tie dážniky, lebo toto je... Ja som vedel, že to zaspieva. Cingu Porovu, Prievidza nie je diera, ja sem rád chodím. Tie ženy, čo sú tu, pozri tá blondínka, poď sem prosím, áno, áno. A vy chodte dole, vy dvaja, jeden nevie spieva, druhá spieva homo.